OK, čaute ľudia, ja som vám slúbil, že budeme natáčať často, takže zase točíme videjko. Na dnešnom videjku si spravíme nejaký poriadok, ideme nakupovať terárka, pravíme pavúčiky, lebo potrebujeme spraviť nejaký poriadok. Napríklad táto tarantulka potrebuje do toho terárka a tak ďalej, takže proste dneska ideme kupovať terárka. Máte sa to na to tešiť, je to super videjko. Dneska ideme toto všetko updateovať. Go! Tuto vidíme napríklad rybičky. Ja som to proste takto natáčal. Všelijaké rybičky, no ďalšie rybičky som natočil takéto veľké, mali tam veľa rybičiek, ale ja som natočil len tieto, lebo hlavnou ideou tohoto videa je vlastne ako to budeme chystať. Takýto korok sme kúpili, a ešte nejaké veci, kúpili sme teda 2 terárka a takéto korene. Sme sa rozhodovali, že aký koreň kúpime. OK ľudia, takže teraz ideme domov, ideme všetko s tarantulkami robiť, nie je to koniec videa a poďme na to. Takto sme to proste robili. Veľmi ma to baví robiť takéto terárka. Kľudne si to skúste vy a kľudne mi môžete napísať, keby ste chceli nejaké videjko s tarantulami, ako sa chovajú také tarantuly. Hoci kedy mi napíšte na YouTube, na Instagram, Malý citrón, toho máte napísané. A sledujte ďalej. A tu ideme už na premiesňovanie. Ja som už akorát videjko dostrel a ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a ďakujem, že ste si toto videjko pozreli a tešte sa na ďalšie videjka, lebo videjka budem robiť často. Takže čaute.